Čo môj, čo si chcel? Čo chcel, ale pozri sa tuto. Berem. Ďalšia. Touto cestou sa chcem poďakovať všetkým dôchodcom, ktorí venovali svoj čas a energiu pri príprave realizácii nášho podujatia. V krátkosti vás oboznámim s dnešným programom. Príhovor pána starostu Jozefa Urama, príhovor pána predsedu Jána Repiského, pokyny jednotlivých súťažiacím disciplínám, potom bude nasledovať súťaženie, medzi tým si môžete zakúpiť lístky na tombolu, a bude žrebovanie a kto má záujem ísť sa pozrieť na čučoriedky, na ten sad, aj si zakúpiť môže ísť, pôjde s vami pán Trečan. Tam je. Dobrý deň, vážení dôchodcovia, priatelia športu. Verím, že ako vždy sa vám tu na Kopeniciach bude páčiť. Pripravené sú rôzne disciplíny a takisto rôzne pochutiny, ktoré vám pripravili kopenickí dôchodcovia. Ďakujem veľmi pekne. A verím, že sa vám tu bude páčiť a to príslovie staré olympijské, kubeténovské, že nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa bude platiť aj tu, ale hlavne treba dávať pozor, aby tu boli nejaké úrazy alebo s rozumom, ale roky už na to máte, tak verím, že budete tak aj súťažiť. Poprosím pána Jána Repiského, aby nám niečo povedal. Pozdravujem všetkých funkcionárov a členov základných organizácií Jednoty dôchodcov Slovenska, starostov obcí a hostí. Teší ma, že je pripravený bohatý program, určite každý si nájde to svoje. Nové športové disciplíny seniorov Horný Hamroch budú 12. septembra. V súčasnosti riešime spoločne s obcov a základnou organizáciou Jednoty dôchodcov Horný Hamroch ich zabezpečenie a propozície pre Horné Hamroch držíte dnes. Potom nás čaká ešte 15. ročný prehliadky speváckych súborov seniorov v Žarnovici, ktoré bude 10. októbra 2019 v Žarnovici a chceme spraviť veľmi milé prekvapenie a pekné posedenie pri opekaní slaninky a špekačiek. A návštevou možno aj Revízkeho hradu, ktorý bol včera v televízii a krásne postupuje jeho výstavba aj teda príprava na prehliadku týchto pozostatkov hradu. Ďakujem pekne. Ja.
Dobre, nič, nula. Nie, to tak, ja vám to ukážem. Takto len chytíte a jemne. Aha. Tak, presne. A tie sa rátajú, čo zvalí tá strana chytíte. Ja sa to učím, ako to mám teatr. Lebo ja som hinta, mama hinta. Je prílbu. A čo ešte na túto gonu vidím? Lebo sa netrafí. Janošová, nechci ísť do koša. No, však nedotrafí ani do koša. Ale dobre si ťapali takový. Marta, to nie sú krumple. Hela, ide šátej. Pachybaj. Silka. Ešte raz. 32. 19. 20. Dobre. Nemal som to v rukách 30 rokov. Nalepí. No, dobre. Ani tak. Aj, aj, aj. A je tam. Teraz, kde? Prv. 5. Wow.
to ako, kade pôjde svinia, no ale... A len poza. Nechcem, no veď, len aby sa vrácala tade. No veď, akurát nie. Nie, no. Riadne bakom. Menej som tam povedal, že už... Pekne pomeň. No dobre, ja padla, ale pomeň. Z opačnej strany teraz. Dobre. To je za to, aby... Nepojde, no ale... No. Anička, sejmo! Pozrite, ale čo sa dodalo? Čo prvá? Dobre. Neštituj potom, nie, ale to ja potom tieto... 0-0-3. Ešte raz. Ešte jeden pokus. Ešte jeden? Áno. Trikrát. Čo vieš, že všetko prekontroluje všetko? Kopať? Kopali. A trikrát, 3-9. Ako? Takáčová. No tu je repisky, tam je rád nový tu ešte. Prá, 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 Hrabičov, Slošarikova, Kaňová. Poďme. Poď na bok. Mami na bok. Hlavo. Takže prvý. Nerobíte. Zatravte to tam. No vidíte, skoro. Rána, skoro išla. Kamerujete, ako má vyzerať kapusnica? Nula. Sedem. To len tu nemám zrátka. Dobre. Máme. Áno. Daj na dva. Aj repisky je tam, Gabika? Je. Repisky. Nula. 13. Nie boj sa. No, pozri sa, je tam tvoj muž a bude lepšie. Biela. Super. Dobre.
chlapi, ja neviem, asi nič dolepší. Ja som nikoho nevidela, že by trafil. Čas? To bol dobrý. Aj to bol. Ušlo? Áno. Ale teraz idú. Máme keď užínsky žádový. Dobre. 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 Nie, to nebude stáť. Maťo, kúchaj už to. Ale tak bude stáť. Ešte ideš? Potom. Počkaj, ktorá tak najhoršie? Nie? Áno, oveľa. A nebudovali? Na šťastia! Na budúce budem hádzať od boku. Dve chodila z boku! Ale ten nevík, minulé ho ukazovali, pozerali ste, nie, či ste pozerali oni, čo dáva. Ježiš Mária, budeme v novinách.